Ahojte, ja vás vítam pri mojom novom videu. V dnešnom dieli si upečieme jesenný jablkový perník bez lepku a bez mlieka. No a na jeho prípravu budeme potrebovať 2 vajíčka, rastlinné mlieko, olej, brezový cukor, bezlepkovú múku, perníkové korenie, mletú škoricu, zázvor, sódu bikarbonu a kakao, jablká, buď zavárané alebo čerstvé nastrúhané, slivkový lekvár, čokoládu, kokosový olej a tekvicový sirup. Začneme tým, že si vajíčka spolu s cukrom vyšľaháme do hustej nadýchanej peny. Keď máme vajíčka vyšľahané, pridáme k nim olej, mlieko a opäť chvíľu zašľaháme. Do cesta teraz pridáme buď zavarené nastrúhané jablká alebo čerstvé jablká. Nakoniec do cesta preusejeme múku, v ktorej sme rozmiešali aj sódu bikarbonu a pridáme všetky suché ingrediencie. Poriadne premiešame a cesto vylejeme na plech vystlaný papierom na pečenie. Takto pripravené cesto vložím do predriatej rúry na 180 stupňov a pečiem zhruba 30 minút. Perník po dopečení necháme úplne vychladnúť. Medzi tým si vo vodnom kúpeli roztopíme čokoládu spolu s kokosovým olejom. Pre obzvláštnenie chuti ku roztopenej čokoláde pridám aj tekvicový sirup. Premiešam a tiež nechám vychladnúť. Vychladnutý perník potriem slivkovým lekvárom. A vrch polejem roztopenou čokoládou. A takto vyzerá už jesenný jablkový perník bez lepku a bez mlieka. No a to je na dnes odo mňa všetko. Ja sa na vás teším už niekedy na budúce, no a nezabudnite, ak sa vám moje videá páčia, prihláste sa na odber a podporte tak môj YouTube kanál.